Ahoj. Takže si sa rozhodol kúpiť Rust a začať hrať. Videl si pár videí na internete a páčilo sa ti rozbijanie dverí, rejdovanie základní, bitky a hádky medzi hráčmi alebo farmenie a stavanie a mnoho ďalších aktivít. Takže chcel by si sa do toho ponoriť naplno. OK, na internete je veľa návodov, ako začať krok po kroku, ale ja ti to objasním v tvojej reči a z mojej skúsenosti. Mám skoro 5,5 tisíc hodín a hram už pár rokov, ale furt ma niečo prekvapí. V tejto hre z toho veľa vení a budeš sa musieť aj ty prispôsobiť novým zmenám. Začne hru není až tak komplikované. Sľubujem, ak si pozrieš toto video, budeš tomu chápať viac a to budeš môcť hrať na hociakom serveri. Poprvé hru si musíš dobre nastaviť. Záleží, aký máš komp, ale táto hra je staršia a funguje na staršom engine, takže je viac viazaná procesorom. To znamená, že môžeš mať najlepšiu grafickú kartu, ale to ti vôbec nepomôže. Ak máš slabý komp, stačí znížiť nastavenia, inak kopíruj, čo robím ja. Tieto nastavenia sú univerzálne a dobré na PvP a dlho s nimi hrám. Budete mať pekné FPS-ka a budete aj dobre vidieť. Prvé nastavenia sú voliteľné, tam vyberáte podľa chuti. Ovládanie pohybu a klávesnice je tiež váš výber. Grafiku dáme full screen a vypneme V-Sync, aby ste neboli locknutí na 60 FPS. FPS limit záleží, koľko hercov máte na monitore, alebo dajte na nulu, to je jedno. Grafiku kvalitu dáme high alebo medium, takisto DLSS dáme balance, na tiene 2K skady a shadow lights dáme nulu, to treba. Nastavenie body záleží na vás. Ležiace predmety v trave pustíme cez displacement. Skopírujte ako mám ja. Ostatné na polovicu, to stačí. Vimage effects, všetko vypneme a necháme tam iba zaostrovanie, teda sharpen. V poslednej sekcii GC buffer, ak máme 8 GB RAM, dáme 1000, ak máme 16 GB RAM, dáme 2000, a ak máme 32 GB RAM, dáme 4000. Tak, ktorý server si vybrať? Máš pár typov serverov. Oficiálne, kde je najviac ľudí a sú najťažšie. Komunálne a zmodované. Odporúčam hrávať na komunálnych serveroch Vanilla, aby ste chápali originálnej hre, aká je. Na zmodovaných serveroch robíte aktivity, ktoré nie sú v normálnej hre, ako napríklad ísť na Mars, alebo zbierať rýchlejšie súroviny. Môže to byť sranda, ale naučiť sa hru, aká je veľmi dôležité. Takisto vidíte, koľko je tu hráčov aj ping serveru. Rekomendujem ísť na tréningové servery, kde sa môžeš naučiť používať luk aj strelné zbrane. Takisto tu máme aj stavacie servery, kde sa dá stavať zdarma a trénovať nové dizajny svojej základne. Na strieľacích serveroch by sa mal zastaviť a trénovať strelbu. Na konci videa spomeniem zo pár serverov. Rust vôbec nie je kamarátska hra, keď stretneš druhých, tak buď vždy pripravený. Rust sa pravidelne vymazáva každý mesiac pre všetkých. Servery sa vymazávajú raz za týždeň, raz za dva alebo raz za mesiac. Je to úplne na nich. Vždy je to napísané pod serverom, kedy sa bude mazať. Každý prvý štvrtok v mesiaci takisto býva Global Wipe, ktorý vymaže všetko. To priniesie nové updaty, zbranie, opravy hry a celkovo nové veci, ktoré updateujú hru. Rust má vynikajúcu podporu od developerov a neustále sa zlepšuje. Vibe je tam o toho, aby sa server vyčistil a ty si mohol začať od znova. Takisto ľudia neostávajú dlho na serveroch. Každý má rád, keď je server čerstvý a začína od nuly. Hra sa tak nestane nikdy nudnou. Keď prídeš na server, čo má 4 dny, každý má už zbranie a bomby. A ty to svojím lukom tam moc nenarobíš. Teda iba ak si dobrý a vieš, ako sa ku zbraniam dostať. Preto je fajn začínať vždy s novým čerstvým serverom a byť na tom rovnako ako všetci druhí. Máš väčšiu šancu prežiť a o to tu ide. Takže vítaj konečne v re. Rýchlo ti vysvetlím tvoj inventár. Pravdole máš ukazovateľ zdravia, vody a jedla. Keď máš jedlo na nule, tak ti klesá život. Keď máš vodu na nule, tak nemôžeš bežať rýchlo. A keď máš zdravie na nule, tak si mŕtvy. Stlačením tab si otvoríš inventár, kde máš svoj kameň a fakľu. Fakľa je na svetlo tme samozrejme a kameň na zbieranie surovín. Presúvaním myšou si hýbeš veci v inventári, kde chceš. Na ľavom inventári vidíš svoju postavu, ako vyzeráš. Koľko máš ochrany a izolácie od radiácie a chladu. Takisto každý predmet má svoju životnosť ukázanú malým indikátorom v jeho ikonke. Môžeš zbierať kameň, železo, drevo a síru. Plus môžeš rozbíjať sudy a krabice, kde máš komponenty. Krabice máš normálne, vojenské, elitné a elitné časové, ktoré sa otvárajú po 15 minútach po aktivácii. Je vidíš na mape ako každý iný hráč, takže záujem o nich je veľmi veľký.
Tvoja misia je prežiť, postaviť dom, aby ho nikto nezbúral a nikto ťa nevykradol. Vždy je dobré si vybrať miesto pre dom, kde chceš žiť. Máš tu veľa monumentov na výber. Nebudem tu hovoriť detaily o každom, ale časom ich budeš poznať. Mapu máš rozdelenú na pár častí. Obržie a Týruban, kde sa všetci rodia. Väčšina hráčov tu bude takisto aj žiť, lebo nemusia bežať ďaleko od pláže. Nevýhodou je veľa susedov a málo kľudu. Takisto tu bude behať viacej ľudí s primitívnymi zbraniami, napríklad s lukom. Ale ak chceš kľudnejšie miesto na život, môžeš prebehnúť na Tier 2 alebo Tier 3. Je tam menej hráčov a môžeš tam mať viac kľudu, ale nezabudni, že oni budú mať zase lepšie zbrane. Najviac hráčov býva v okolí mesta, outpost alebo v okolí kempu banditov. Obe tieto miesta sú bezpečné zóny, kde ti nemôže nikto ubližiť, ale takisto ani ty im. Sem sa chodí obchodovať, recyklovať a kupovať nové technológie a materiály. Takže vybrali sme si miesto napríklad tu. Ak chceme spanovať bližšie k tomuto miestu, budeme potrebovať spacák. Každý hráč vie, ako urobiť spacák, stačí 30 látky, ktorú pozbíráš z konope. Ak ťa zabijú, spawnuješ sa znova na spacáku, ktorý má odpočet 5 minút. Veľakrát bude ťažké dostať sa na miesto, ktoré si vybral, preto len ideš a dávaš na zem spacáky. Ak ťa zabijú, s každým spacákom budeš bližšie svojej lokácii. Po príchode na svoje miesto bude treba stavať. Za začiatku je dobre použiť Legacy Shelter, ktorá nie je až tak drahá a dať sa dá všade. Do nej si môžeš uložiť spacák a krabicu napríklad. Nedávaj do nej veľa, nech nevyzerá napráskaná a nech není lákava pre druhých hráčov. OK, sme ready? Začíname s domom. Treba ti plánik a kladivko. Za pár drobných zdrava ich máš hotové. Na to ti však bude treba suroviny, preto je dobre mať predom spravenú kamennú sekeru a krompáč, kde sekerou zbieraš drevo a krompáčom suroviny ako kameň, železo a síra. Na štarte ti aj tak treba iba kameň a drevo, to stačí. Keď sekáš stromy, sekaj do X-ka. Sú to slabé miesta stromu, ktoré ho rýchlejšie zotnú a ty rýchlejšie dostaneš suroviny. To isté platí aj pre kameň, vždycky byť tam, kde to svieti. S plánikom ruky a stlačením pravého tlačítka myši sa ukážu všetky funkcie stavby. Začneme podlahou. Urobím si jednoduchú populárnu stavbu na štart, ktorá sa nazýva 2x1. To znamená dve kockované podlažia v jednom rade. Ak máš 2x2, tak máš dve kockované podlažia v dvoch radoch. Je dôležité, aby si urobil dom čo najskôr. Po postavení stien si to hlavne upgradni na drevo alebo kameň, čo stačí na začiatok. Takisto nezabudni na dvere, stačia drevené, ale potom musia byť železné čo najskôr. Potom dnu si urobíš skriňu Toolkaboard, ktorou si rezervuješ svoje miesto, aby nikto v tvojom okolí nemohol stavať. Je veľmi dôležité mať skriňu čo najskôr a v nej sa aj autorizovať. Ak ju nemáš alebo nie si autorizovaný, hocikto môže stavať v tvojom okolí a to nechceš. Svoju základňu bude treba krmiť, aby prežila. Vždy ti ukáže, koľko času ostáva predtým, než sa začne rozpadať. Predtým, než sa zry odhlásiť, sa uistí, že tvoja bejska prežije noc. Čím máš väčší dom, tým viac bude jesť. Takže predtým, než začne stavať zámky, sa uistí, že na to máš. Keď máš skriňu hotovú, budeš potrebovať pece, aby si mohol vypaľovať železo zo železných not. Budeš potrebovať low-grade oil, teda žltý olej, ktorý sa dá zohnať najľahšie zo zvierat. Stačí jedno zabiť, narezať nožom z kosti alebo dobrým nožom a dostane z toho súroviny, z ktorých urobíš žltý olej. Takisto môžeš zbierať aj crude oil, čo je čierny oil v kanistroch, ktorý môžeš vypaľovať na outpostoch, monumentoch alebo urobiť si vlastnú vypaľovačku doma. Keď je pes hotová, dáme do nej súroviny, napríklad železo, kvalitné železo alebo síra, z ktorých dostaneme hotové materiály, ktoré použijeme na kraftenie. Materiály môžeš obdržať takisto recyklovaním. Každý monument a každé mesto má recyklátor, ktorý je potrebný pre všetkých, tak dávaj si bacha, pokiaľ nerecykluješ v bezpečných zónach. Pri recyklátoroch sa toho deje najviac. Ďalšia vec je naučiť sa správne položiť dvere. Pozeraním vľavo alebo pravo vyberám, ktorým smerom sa dvere budú otvárať. To
toto je veľmi dôležité, lebo budete sa musieť naučiť urobiť airlock. Je to prvá bezpečná poistka, vďaka ktorej sa vám nikto nedostane do základne. Na dvere môžete dávať takisto codelocky. To znamená, že viac kamarátov môže vstúpiť. Tým, ako som nastavil dvere, sa nikto nemôže dostať do bejsky, ak ma zabijú pri otvorení. Takisto môžem strieľať a ak náhodou ma zabijú, zoberú maximálne moje telo. Dnu sa nedostanú, pokiaľ nemajú bomby. To isté zvonka, vidíte tento príklad, že dnu sa nedostanete. Je to veľmi dôležité, takto aplikujte rýchlo do svojej hry. Potom, keď máš dom hotový, sa rozhľadaj po okolí a ber, čo sa dá. Viac vecí znamená rýchlejší vývoj. V hre je aj mena, niečo ako peniaze a nazýva sa scrap, teda šrot. Každý chce šrot a dá sa zaň kúpiť všetko. Zbranie, materiály, technika, jedlo, helikoptéry, lode, ponorky, kone a veľa, veľa ďalšieho. Môžete aj hazardovať v kasíne, pri rulete, automatoch alebo pokery. Scrap je v každom skne, v každej krabici, a keď recyklujete, takisto aj v komponentoch. Časom sa naučíte, ktorý komponent koľko dáva. S kameňom moc toho nenabiješ na štarte. Budeš rád, ak sa vôbec trafíš. Z dreva si urob kópiu, alebo si pozbieraj kosti z mŕtvol na pláži a urob nôž z kosti. Tento je skvelý v bojoch s druhými a takisto na zbieranie sudov alebo rezanie mŕtvych zvierat, lebo dáva najviac z prvých nástrojov na zber mesa, kostí a oleja. Na štarte je najlepšie sa vyhýbať druhým ľuďom, teda nakedom, lebo zbytočne strácaš čas a riskuješ tých pár surovín, čo máš. V raste máš veľa zbraníkov, ktorým sa dostaneš, a preto odporúčam servery, kde sa môžeš naučiť používať luk, kušu, strelné zbrania ako revolvery, MP5-ky, Thompsony, granáty a granátomety, raketomety a guľomety. Je ich fakt veľa. Časom budeš vedieť o všetkých, hlavne keď na ne budeš umierať. Pamätaj si, smrť v raste je normálna vec a umierať budeš často. Veľmi často. Tak sa mentálne priprav na to, nie je to prechádzka ružovým sadom. Všetko ťa chce zabiť. Zvieratá, ľudia, boti, helikoptéry, zima, hlad, smet, niekedy dokonca aj sama hra, ak ťa vypne zo serveru. Nezabúdaj, po odhlásení tvoje telo ostáva na serveri so všetkým, čo máš. Takže ak niekto nájde tvoje telo, môže ťa obrať alebo aj zabiť. Preto je dobré sa vždy odhlasovať doma v bezpečí stieň. Takisto ty, keď niekoho zabiješ, z jeho tela môžeš povyberať všetko, čo chceš. Dávaj si bacha, aby ťa počas toho nezabili. Kraftiť sa budeš učiť cez hru viac a viac. Zo štartu máš v inventári pár vecí. Nejaké zbranie, oblečenie a veci na dom, čo sú vlastne základné blueprinty. Ak sa chceš naučiť niečo nové, potrebuješ najprv blueprinty. Každá vec, čo si stojí, a čím lepšia vec, tým viac platíš. Na to, aby si staval nové zbranie či technológiu, potrebuješ pracovné stoliky, teda workbenche. Máš 3 typy, prvý, druhý a tretí. Každý ti dovolí postaviť viac a viac, kde samozrejme ten prvý je najslabší, dáva ti amatérske veci. Kde tretí je najdrahší a má zase najlepšie zbranie a veci. Takže veci ako AK-čko alebo C4 sú tu, ale sú drahé. Takisto sa môžeš učiť blueprinty cez workbench. Stačí otvoriť a vybrať si predmet, ktorý chceš. Otvárajú sa jeden po druhom. Tak ak potrebuješ napríklad tento predmet, potrebuješ kúpiť všetky, čo vedú ku nemu. Nakoniec sa dostaneš ku každému receptu, ak máš scrap. Zvyšok je už na tebe. Toto sú základy hry a musíš hru hrať, aby si pochopil. Pozeraj nejaké moje videá, kde krásne ukazujem, ako začínam na serveri, čím si prechádzam a čo robiť. Takto sa hru naučíš rýchlejšie a verím, že si ju aj užiješ. Samozrejme, je to väčšia sranda s kamošmi, ale ani samému nebýva zle. Treba skúsiť. Toto bol rýchly úvod a návod do hry Rust. Dúfam, že si pochopil pár základných vecí. Kam sa to ďalej bude uberať, je už tvoj príbeh. Ako som sľuboval, tu je zoznam serverov, ktoré by ste mohli skúsiť na stavanie, na súboj s lukom a strieľanie. Takisto si pozrite jedno z mojich videí, ktoré mám na mojom kanáli. Ďakujem za pozretie a veľa šťastia v raste. Držím palce. Ahojte.